ateliéru sú mestské zásahy. Mestské zásahy je projekt a zároveň občianske združenie, ktoré vzniklo v roku 2008. A prečo sa aj prezentovala nové rola architekta, lebo máme pocit, že v dnešnej dobe architekt, a usilujeme sa toto aplikovať v celej našej tvorbe, nielen v tejto časti občianske združenie, architekt by mal byť niekto, kto už nie je len osoba alebo profesia, ktorá čaká na riešenie, na otázku, na to, aby mohol zodpovedať otázku, ale má byť niekto, kto tú otázku vie položiť a ktorú ju pokladá. A to je strašne dôležitá zmena paradigmy v našej profesii. Samozrejme, naša profesia architekta sa v posledných rokoch výrazne mení. Dneska ten presah toho, čo architekt s kým spolupracuje a do akých rôznych iných profesí zabrdá, je stále väčší a väčší. Či sú to, už je to samozrejme dneska, zaujíma sa sociológiu stále viac, ekológia, ekonomika, proste je tam toho strašne veľa. A myslíme si, že je určité smerovanie tej profesie architekta, ktorá by mala byť presne naviazaná na to, že on sa vie spýtať a vie položiť otázku, na ktorú možno vie spolu s inými ľuďmi nájsť aj odpoveď. Veľmi dôležitá vlastnosť architekta stáva to, že dokáže posadiť za stôl ľudí z iných profesí. To architekt robí vždy, na to by mohol byť projekt a potreboval množstvo rôznych profesí. Dneska, v podstate, keď si zoberieme, tak napríklad slovník IT sveta, informačných technológií prebral slovo architektúra, aby opisoval nejaké svoje veľmi komplikované schémy a v podstate mapy svojho fungovania. To znamená, že ten architekt je pre nás aj niekto, kto dokáže na prvý pohľad nesúvisiace informácie dať dokopy a vyabstrahovať z nich informáciu, ktorá má zmysel. To znamená, že v roku 2008 sme začali s projektom Mestské zásahy, ktorý sa volá takisto ako občianske združenie, čo vytvára dosť veľký chaos občas. A Mestské zásahy bol projekt, ktorom sme vyzvali kolegov architektov, aby predstavili svoj nápad pre verejný priestor svojho mesta. Táto činnosť mala viacero rovín. Jedna z nich bola aj to, že v roku 2008, keď končil boom developerský, tak v Bratislave, ale aj na Slovensku, myslím, že aj v iných českých mestách a slovenských architekti mali strašne zlý imidž. Mali ľudia, ten pohľad verejnosti na profesiu architekta bol zlý, pretože architekti v tých rokoch budovali veľmi veľa budov na zlom mieste, v zlej mierke a proste zničili to mesto. Bratislava po roku 2008 je naozaj iné mesto, ako bola predtým. Takže jedno z tých úrovní toho, prečo sme urobili tú výzvu, bolo, aby sme trošku opravili tú verejnú mienku. Druhá vec bola to, že architekti prezentovali svoje práce. Teda idea bola, aby som to ešte raz opakoval, taká, že architekti dajú svojmu mestu formou výstavy alebo katalógu určitú analýzu verejného priestoru, kde našli nefunkčný priestor a zároveň navrhli jeho opravu, že to dajú zadarmo obyvateľom svojho mesta. Takže druhá rovina toho bola to, že mladí architekti sa vedeli odprezentovať. Prvýkrát, dajme tomu, a možno aj poslední boli vystavení v Slovenskej národnej galérii alebo v Prahe v Doxu. A získali aj možnosť ako keby vstúpiť do toho hľadania práce v rámci toho mesta. To znamená, že tých rovín tam bolo viacej, určite sa k nim ešte dostaneme. To znamená počas tých základných troch mestských kolách mestských zásahov, čo bola Bratislava, Praha, Brno, odprezentovali architekti 323 projektov a dokopy to bolo 255 architektonických ateliérov, ktorí robili vyše 9800 hodín v hodnote skoro 190 000 eur zadarmo pre svoje mesto. Myslím si, že keď vidíme tie čísla v takýchto súvislostiach alebo tú prácu v takýchto súvislostiach, zrazu mestské zásahy majú aj štvrtý level alebo inú hodnotu a to naozaj veľkého daru, ktorý tí architekti pre to mesto alebo tej práce, ktorú architekti urobili pre to mesto. A keď si to zhrnieme, tak si to môžem predstaviť ako architektonický ateliér s 3 zamestnancami, ktorý pracuje vyše 1 roka na verejnom priestore mesta. Čo
čo je už podľa mňa slušný výkon. To znamená, že vytvorili sme, po týchto troch mestách sme ako keby to zhrnuli do knihy, ktorá sa volá Mestské zásahy, Lásko vaši architekti. Je tam, z každého mesta je 20 najlepších projektov, sú tam eseje. A kniha sa stala určitým aj ako takým zhrnutím toho know-how a po vydaní tejto knihy sme projekt otvorili. To znamená, že v každom meste, v ktorom je záujem o robenie akcie mestských zásahov pod týmto menom, tak si to môže tá organizácia urobiť sama. My im, keď sa nám ozvú, my im dáme grafiku, ako by to malo vyzerať, dáme im základné pravidlá toho, ako by sa to malo odohrať a tak ďalej. Je veľmi dôležité napríklad, aby tam bola tá výstava, na ktorej sa dá kúpiť alebo sa rozdáva zadarmo ten katalóg. Je to veľmi dôležité kvôli tomu, že v podstate mestské zásahy majú aj takú vlastnosť, alebo majú aj za cieľ obnoviť komunikáciu v tom trojuholníku verejnosť, mestskí úradníci a architekti. Toto bola vec, ktorá proste nefungovala. Verejnosť sa v podstate veľmi málo zaujímala o to, čo sa ide diať s mestom. Napríklad v Bratislave to bola prvá architektonická výstava, kde naozaj tá verejnosť húfne chodila. Pretože to boli jasné veci, jasné obrázky, ľudia vedeli, o čo ide, išlo ľudí mestom. Čo bolo veľmi dôležité, tá verejnosť bola zastúpená v tom procese tými médiami, ktorí mali o to záujem. A z celého toho tlaku samozrejme sa tí komunálni politici, alebo úradníci sa riadili podľa neho, a keď videli, že ten tlak narastá a ten záujem verejnosti je väčší a väčší, tak aj oni začali o projekt prejavovať záujem. Taký príklad, zo pár dní pred vernisážou v Slovenskej národnej galérii sa ozval z kancelárie primátora Bratislavy a nakoniec primátor otváral tú výstavu. A viem, že odtedy ho otravovali kopec novinárov s otázkami, čo sa bude s tým deť ďalej a tak ďalej. Takže, čo bolo veľmi zaujímavé, keď sme mali vzťah s týmto vyše 255 ateliérmi, tak sme urobili do knihy aj anketu a odpovedali na naše otázky, mysleli si, že anonymne. To je jedno, my sme vedeli, že kto odpovedá ako. Dôležité je, že toto je veľmi dôležitá súčasť, respektíve veľmi dôležitý moment toho, čo robíme. Je otázka, aká je vaša hlavná motivácia účasti na projekte Mestské zásahy. A človek by povedal, že to bude to, že urobí dobrý skutok, urobiť pre mesto dobrý skutok, ale proste tí architekti odpovedali úprimne a na začiatku je možnosť prezentácia vlastnej práce. A to je strašne dôležité, že keď ja som tomuto venoval aj, ja som mal štipendium na Fulbrightové štipendium v New Yorku a venoval som sa iba striktne tomuto aspektu. Človek, keď niečo dáva, veľmi dôležitý moment je, že keď človek niečo daruje, tak medzi darcom a obdarovaným sa mení vzťah. A to je veľmi dôležitý moment. Keď zrazu nie sú v hre peniaze, čo sa týka architektúry, ľudia sú omnoho otvorenejší, teraz hovorím verejnosť, a sú takisto otvorenejší počúvať alebo sa rozprávať. To bol prvý veľmi dôležitý moment. A na tom momente toho darovania je samozrejme aj to, že chcem urobiť dobrý skutok, ale je na tom aj čas veľmi prirodzeného egoizmu a je to úplne normálne. Človek nemusí mať z toho zlý pocit a je normálne vedieť, že ja môžem urobiť dobrý skutok, ale respektíve môžem urobiť niečo pre seba, ale mám zároveň ten luxus, že robím dobrý skutok. A tuto vidno úplne presne, že v podstate ľudí na tom zaujímala aj prezentácia vlastnej práce, alebo možnosť tvorby bez zadania, že si vytvoruje vlastné zadanie, alebo možnosť prehlbenia vlastného nápadu. Proste dobrý skutok je až na 11. mieste. Ako som ale povedal, je to niečo, čo je jasné, že tí architekti odpovedali naozaj, ako to cítili. Možno keby tá anketa bola neanonymná, tak ten dobrý skutok vyhrá, ale je to už... Je na 5. menej než na 11. Má 11, je na 5. tak pardon. A samozrejme, odpovedali veľmi milo aj na otázku, či veria, že projekt pre mestské zásahy môže niečo zmeniť. Až 90% odpovedalo, že yes. Pravda je taká, že pokiaľ verejnosť tento projekt veľmi podporila, architekti sa zúčastnili, tak tí mestskí úradníci alebo mestskí politici vytvorili tomu trošku takú
taký múr, cez ktorý sa ťažko preniká. Tu je zo pár obrázkov z bratislavských mestských zásahov. Myslím, že sa bavíme o veľmi dobrej kvalite aj toho prevedenia. Boli to architekti, toto sú výborní architekti, to je Valosadovskí architekti. Náš mestský zásah na Židovskej ulici v Bratislave. Toto je veľmi dôležitý obrázok. Dôležité bolo to, že ako som povedal, ten dialog s verejnosťou je nesmierne pre nás dôležitý a tu sme sa dostali asi najďalej. Asi to poznáte, to je Blesk, bulvárny časopis český a v podstate dostali sme tam dvojstránku. Mestské zásahy tam dostali dvojstránku a to je bod, v ktorom sme sa zatiaľ ako architekti, nielen v rámci mestských zásahov, všeobecne dostali k širokej verejnosti najbližšie. Takže my sme to hodnotili veľmi pozitívne, okrem iného, a teraz si nevymýšľam, to bolo číslo, kde boli prvé fotky gotovej vnúčky, takže to bol veľmi, veľmi vysoký náklad. A zaujímavé je, že samozrejme oni, keďže bulvárni časopisy vždy hľadajú konflikt, tak akože tak polokonfliktne znejúca veta, že s výkričníkom na konci. Ale bolo to fajn, pomohlo to celé akcii. Ďalší z projektov, ktorý sme robili ako občianske združenie mestské zásahy, sa volá Balík. Ide o súčasť nášho výskumu, ktorú sme chceli realizovať v meste. Predmetom toho výskumu bolo to, či ľudia majú záujem, alebo bolo to vlastne to, že prečo verejný priestor je tak uniformný, respektíve je tak nalinajkovaný, alebo ako by som to povedal, je taký, nedá sa ho spersonifikovať alebo meniť. To znamená, že prídete na námestie, väčšinou sú tam už dneska tie lavičky namontované k zemi, dokonca je tam jasné nejaké súvislosti. V dnešnom svete, keď si uvedomíme, že každá vec sa totálne mení od iPhoneov alebo od obrazovky kompútera, človek si môže aj interiér auta totálne navodiť už v dnešnej dobe, ako sa mu zachce, tak verejný priestor, ktorý v podstate veľmi dôležitý, je stále veľmi predpísaný. Slovenské malé mestečka majú absolútnu mániu s tým potokom v strede námestia, cez to ide lávka. Proste taká romantická konotácia na to, akože prechádzam na druhú stranu a tak ďalej. A v podstate je to niečo, čo zničilo dosť veľa slovenských námestí. Naša otázka bola, že či by nemalo byť súčasťou verejného priestoru niečo, čo je flexibilné, alebo ľudia to vedia meniť. A idea bola to, že vytvoríme takýto pavilón, lavičku, galériu, proste objekt s mnohými funkciami, ktorý bude z 5 častí a každá tá časť je na kolečkách, má kolečka a ľudia si ju môžu posúvať. Idea bola, že to urobíme mestské zásahy, občianske združenia, dáme to v lete na námestie a budeme to sledovať. Chceli sme to dokonca aj točiť 24 hodín denne kamerou. Takže sme začali hľadať peniaze. Najprv to bol Asset Pavilion, potom to bol Microsoft, ani tí nám nedali nič. Potom to bol Avon, a dokonca to bol Orange chvíľu, nikto nám nič nedal. Nakoniec, ale sme tie peniaze zohnali a aj z príspetí mestskej časti alebo mesta sme pavilón urobili. To, že do toho mesto dalo skoro tretinu peňazí, alebo možno až polovicu peňazí, nás trošku zabrzdilo v tých plánoch, aby to bolo úplne voľné. V tej sekunde to bol verejný majetok, alebo poloverejný majetok a museli tam byť určité pravidlá, nemohlo to byť také voľné, že ľudia sa to mohli posúvať ako chceli. Dali sme tam také aretačné prvky, ktorými sa ten pavilón, aj keď je na kolečkách, dal úplne zábrzdiť. Nemohli sme riskovať proste, že záväzké peniaze, my sú robili nejaký výskum. V každom prípade prvé leto naše občianske združenie robilo program pre tento pavilón. Bola tam vernisáž výstavy, bolo tam čítanie, nejaké literárne čítanie, nejakí humoristi, proste minimálne raz alebo dvakrát do týždňa bol v balíku program. A čo bolo veľmi dôležité, že po 4 mesiacoch na konci leta, napriek tomu, že bol biely a ľudia sa pýtali, či sa nebojíme, že bude potegovaný alebo posprejovaný, nemal snáď možno jeden malý nápis tam, ale proste bol nedotknutý. To bola ďalšia vec, ktorú my sme sa usilovali, ktorá nás zaujíma, je to, že keď mestský dizajn v dnešnej dobe dopláca na tú antivandal politiku.
dneska sú veci škaredé, masívne, natreté čudnou čiernou farbou len kvôli tomu, aby ich nikto nezničil, neukradol, neposprejoval, ale na konci, keď si to zoberiete, tak tie veci nie sú pekné a strácajú trošku zmysel. Respektíve strácajú svoju, prestávajú byť nositelia nejaké estetické hodnoty, stavajú sa len predmety na užívanie, čo je samozrejme v dizajne mestského mobiliáru krok späť, ale o veľa rokov. A dokázali sme to, že keď ľudia vidia, že občania mesta, že niečo je živé, že niekto sa o niečo stará a že v podstate im tá dôvera je prejavená, že krásna proste biela vec je v meste, tak proste to nezničia. Zaujímavé, že o rok na to sa o balík už staralo mesto, my sme nemali peniaze robiť celoletný program a oni tam urobili možno 3-4 akcie za celé leto a v podstate ten balík tam stál bez povšimnutia celé leto a na konci leta bol úplne popísaný, bol totálne potegovaný, bol v podstate akože graficky bol zničený. To je, myslím, že jasný dôkaz, že vychádza to aj z takej kriminalistickej teórie, ktorá sa volá, že teória rozbitého okna, Brookhamitov teórii, ktorá hovorí, že keď na ulici v podstate niekto rozbije okno na dome a nechá to neopravené 3 dní napríklad, tak 4. deň niekto vyvalí dvere a 5. deň niekto pomaly podpálí budovu. Keď to okno je na druhý deň opravené, to je jasný signál, že o veci sa niekto stará a v podstate nestane sa to cieľom toho vandalizmu. Zaujímavé bolo, že úplne jasný fokus na túto teóriu bol taký, že na normálnej ulici v meste bolo auto a stáli auta zaparkované a nechali tam stať jedno auto s rozbitým bočným sklom a nechali to tak a pokým všetky ostatné auta boli v poriadku, tak toto auto každú noc bolo zdevastovanejšie a na konci bolo úplne zdevastované a auta vedľa neho boli ako absolútne v poriadku. Súčasťou mestských zásahov je nejaké vzdelávanie verejnosti. A to znamená, že sme vytvorili tú sériu, ktorá sa volá Bratislava. Vychádzame z toho, že na to, aby niekto robil architektonickú diskusiu na danú tému, proste nemôže to byť moderátor. Ten moderátor by mal byť architekt. Respektíve architekt by mal byť aj moderátor. Zase jeden z tých aspektov, keď architekt trošku berie veci do vlastných rúk. A nie len sedí v tom diskusnom paneli, ale priamo ten diskusný panel vyvolá a ho riadi. To znamená, že sme vytvorili diskusnú sériu Bratislava, kde sa bavíme o rôznych témach. Prvá téma bola, že máme radi Bratislavu, to bola prvá téma prvého toho stretnutia. Ten moderátor som nakoniec ja, samozrejme, ale vlastne je to primátor Bratislavy, ten pán s fúzami, vedľa neho poslanec Národnej rady, vedľa neho sú architekti, jeden londýnsky architekt a jeden architekt, ktorý sú obidva Slováci, ktorý zase žil v Toronte. A bavíme sa, prvé kolo bolo diskusia o tom, či Bratislava má pre nás nejakú inú hodnotu ako to, že je to región, kde je najvyšší zárobok v podstate a je odtiaľ 40 minút do Viedne. Ďalším projektom mestských zásahov bola určitá taký happening alebo výzva. Išlo nachádzame sa, táto fotka pochádza zo konečnej autobusov a veľmi dôležitej autobusovej zastávky, ktorá sa nachádza cca 100 metrov od Hviezdoslavovho námestia. Hviezdoslavové námestie je súčasť Starého mesta. Po hradbách, ktoré dala zbúrať Mária Terezia, vznikol park na kraji mesta. Dneska to je proste totálne staré mesto a vedľa neho 100 metrov od ňo sa nachádza jeden nepríjemný priestor, ktorý celé roky vyzerá takto. Bol to miestom rôznych agresí obyvateľa voči obyvateľu a rôzne krádeže, nepríjemný priestor. Naša idea bola, že namalujeme spolu s jedným ďalším občianským združením s dobrovoľníkmi. Namalujeme proste systémom, trošku takým newyorským systémom, namalujeme proste chodníky na nejakú peknú farbu, aj cestu. A
vytvorili sme takúto zelenú machulu, ktorá bola skôr upozornenie, výkrik. Pre ľudí to bolo upozornenie také, že nemusíte stáť v nepríjemnom prostredí, zdvihnite nejaký svoj hlas. To že je niečo, problém mesta aj verejného priestoru, že keď si človek na niečo zvykne, tak to toleruje. To je najväčší problém, ako skúsiť sa dostať z tej slučky toho zvyku. A pre úradníkov to bol zase výkrik, že niečo s tým treba robiť. Pre nás veľmi zaujímavé bolo to, ako sa mesto bránilo. Bratislava sa bráni aktívnym ľuďom. Proste úradník sa cíti ohrozený, príde niekto s nejakým nápadom. Napriek tomu, že toto bola dosť drahá farba, ktorá sa špeciálne používa na vodorovné povrchy, na vozovky, a mala certifikát, ktorý sme dodali mestu, ktorý hovorí o tom, že je protišmyklavá. Mesto nás až do posledného dňa držalo v napätí, či to vôbec povolí. A museli sme namalovať takéto pruhy na parkovisku, kde prišli dvaja autobusári s autobusmi a pred mestským úradníkom tam to poliali vodu a flekovali tam, že či to šmyká, nie. A až potom, keď sa nešmykol, tak vyšiel autobus z autobusu a hovorí, že nešmyká sa to, úradnička sa na pozerala, môžete to namalovať. Je to proste klasický príklad toho, ako mesta nezvládajú, nevedia pracovať s aktívnymi ľuďmi, nezvládajú to. Pre nás najdôležitejší ale moment bol ten, že sme niečo urobili, totiž nie o niečom hovoriť, niečo dať na papier je fajn, ale niečo naozaj urobiť je strašne dôležité. Je to extrémne dôležité a malovali sme to v noci, lebo samozrejme autobus, to bolo nemysliteľné, keby odklonili zástavku o zo pár metrov vedľa, takže dali nám od 12. noci do 4. ráno sme to mohli malovať. A robili sme to s 30 dobrovoľníkmi a bol to úžasný zážitok pre nás všetkých. Boli tam dvaja turisti z Brazílie, ktorí šli okolo pol jednej asi, a sa tam prifarili a do 4. tam malovali sa. A sme sa nevedeli sme proste zrazu, keď som videl, takí Brazílci malujú a až potom zistili, že vlastne oni sú tam len tak návštevu Bratislavu. To bolo akože, a mesto samozrejme, aby nás trošku ešte viac buzerovalo, tak nám dalo toto vodorovné dopravné značenie, toto žlté BAS, tak nám to dalo samozrejme namalovať, čo znamenalo, že sme museli zaplatiť dopravného inžiniera, ktorý to nakreslil, museli sme to schváliť na meste a museli sme to dať urobiť firme, ktorá má na to certifikát. Takže vítajte v Bratislave. Asi sa pýtate, že čo tu robí táto fotka, ale je to len ďalšia aktivita mestských zásahov. Ide o štvrť alebo o malé sídlišťatko so 100% rómskou komunitou, ktorý sa nachádza je to mestská štvrť významného stredoslovenského UNESCO mesta Banská Štiavnica, mesto, ktoré je v zozname pamiatok UNESCO. Keď vchádzate po hlavnej ceste zo Žarnovice alebo z diaľnice, ktorá je nedaleko po hodinku odtiaľ, vchádzate do Banskej Štiavnice, prechádzate cez takéto prostredie. Naša idea bola to, ako zmeniť vnímanie fyzického priestoru, ako zmeniť psychické vnímanie fyzického priestoru bez toho, aby sme robili architektúru. My sme si vybrali na to udalosť, rozhodli sme sa, že tam urobíme udalosť a donútime tú bielu majoritu, aby svojím spôsobom sa zastavila, volá sa to šobou, aby sa tam zastavila a možno prvýkrát v živote tam zastala autom a pozerala sa, čo sa tam vlastne deje, kto to je. Lebo môžem povedať, že tá komunita bola, nie je to žiadne ghetto, na Slovensku máme o mnoho horšie situácie, tá komunita bola už 4 roky tam, bolo veľmi výborné komunitné centrum, Šukar Dživpen, ktorá s tými deťmi najmä robila. Takže to bol veľmi dobrý moment, aby sa tí bieli a Rómovia nejak skúsili aspoň oťukať. Vytvorili sme tam festival. Idea bola tak, že sme tam vytvorili festival. Vytvorili sme tam klasický festival s bielými, aj rómskymi a nerómskymi skupinami. Naša idea bola, že tam budú hlavne tie biele kapely zadarmo, tí ľudia, ich to donúti tam prísť a pozrieť si to. Samozrejme tam boli aj rómske skupiny a idea bola taká, aby Rómovia a bieli spolu, keď už zatiaľ nenažívajú spolu dobre, aspoň nech skúsia sa spolu zabávať. Dobre. Rok potom, takto to nejak
vyzeralo, toto už bol futbalový zápas rok na to, už sme mali viac peňazí, už sme mohli robiť takéto tričkové dresy, mali sme tam rozhodcu, významný slovenský režisér Juraj Ioannidis. Súčasťou festivalu samozrejme je futbalový zápas. Futbal je v tomto prípade ešte univerzálnejší jazyk ako hudba, by som povedal. A posledný rok, to bol minulý rok, to už sme mali proste 4 mužstva, kvalitné dresy, ale museli sme sa presunúť z Banskej Štiavnice do iného mestečka, do Klenovca. Primátorka Banskej Štiavnice proste nepodržala to komunitné centrum a ono muselo odísť zo Šobova. Pretože Rómovia sa snažili pomôcť vlastným a nakoniec ich zničili bieli. No, to je v určitých ohľadoch to sa na Slovensku dosť deje. Keď situácia na Slovensku včera, čo sa týka Rómov je iná. Čo viem teda. Proste vystupovali tam skupiny, táto je konkrétne naša skupina, ja som tam na kraji záberu, ale som taký dosť tlstý tam, ale to bolo okolo. Oliver je tam vzadu, prírod. Krásny rómsky folklór a tak ďalej. Táto pani, súčasťou mestských zásahov, to čo robíme, ako som hovoril, nejaká informovanosť, táto pani je v podstate top 5 newyorských politikov, je to Janet Sedikan, je to šéfka newyorskej dopravy. Má pod sebou 4 000 zamestnancov, má na starosti všetky cesty, to je 10 000 km a mosty mesta New York. Obrovská významná osoba, ktorá zapričinila to, že v posledných rokoch v New Yorku sa dejú šialené zmeny dobrému, tam absolútne tam boomuje cyklistická doprava. Presne ona urobila to, že po roku, keď mali v 13 000 newyorských taxíkov mali GPS zariadenia a ich sledovali, zistili, že jediná cesta, ako obmedziť zápchy dopravné, je urobiť menej ciest. Takže nie urobiť viac ciest, to iba prináša trafik, ale urobiť menej. Takže v podstate celý Broadway začali meniť z dopravnej tepny na pešiu tepnu a robili to presne tak, jak my sme to od nich odkúkali, že proste v noci to namalovali inou farbou, dali tam kochlíky a urobili tzv. Pedestrian plaza, také námestia pre peších. To je veľmi zaujímavá vec. Keď bola v Prahe, tak som s ňou urobil rozhovor, ktorý potom vyšiel v časopise Týždeň. Veľmi, podľa mňa, to bolo zaujímavé, čo ona porozprávala. Toto je tiež jeden z projektov ako mestských zásahov. Posledný projekt, ktorý vám dneska ukážeme, je náš najnovší. Je to projekt 500 bytov. 500 bytov je prvé bratislavské sídlisko po druhej svetovej vojne. Pochádza to z roku 1950. Ide o takéto robotnícke 3- až 4-poschodové domčeky, ktoré boli v jednom kompaktnom celku. Najprv to bolo 500 bytov, teraz je to myslím, že 800 až 1000 bytov. V širšom centre Bratislavy urobené vtedy ešte možno, neviem, nejaká atenská charta, akože sú tam nejaký plentucha atenské a potom. A proste zeleň, bývanie v zelení a tak ďalej. Je tam minimum v podstate prízemia sú všetko byty, to znamená, že do tej štvrti, ktorá je dneska fakt v širšom centre Bratislavy, okolo úplne rozbujnej Bratislavy chodia iba ľudia, čo tam bývajú a večer je tam absolútne ticho. To znamená, toto je vnútroblok, takéto vnútrobloky sú tam veľké rastné stromy. Takto vyzerá na mape. Čo sa stalo? Ako všade inde, v bývalom Československu a určite na Slovensku ľudia sa rozhodli, že idú zateplovať domy. Proste obrovský biznis, ktorý dokázali vytvoriť firmy so zateplovacím materiálom. Proste tých ľudí tak zblbol, že často to zateplenie im zhorší ten dom, lebo robia nekvalitne. Čo je ale problém, to už nech si rozhodne každý dom sám, ale čo je problém je, že to prinášalo novú farebnosť. A táto štvrť bola známa tým, že bola jednotná vo svojej výške a farebnosti. Aj keď to už bolo 50 rokov, tá farebnosť už bola dneska nečitateľná, ale boli to veľmi kvalitné brizolitové omietky, ktoré držali úplne bez problémov doteraz, 50 rokov. To znamená, že my sme si povedali, že mali by sme skúsiť, keďže ja som obyvateľ tejto štvrti, takisto mali by sme skúsiť tú farebnosť určitým spôsobom zaregulovať. A na to, aby sme mohli zareagovať, sme museli vytvoriť nejakú skupinu ľudí, ktorí by počúvali, museli sme vytvoriť komunitu. To znamená, že
úplnou náhodou sa nám vtedy ozvala mestská časť Ružinov, v ktorej sa táto štvrť nachádza a spýtali sa nás, čo je úplný zázrak, či mestské zásahy občianske združenie nemá v hlave nejaký projekt, lebo im ostali nejaké peniaze a keď si podáme žiadosť o grant, že nám dajú 5000 eur. Čo my sme urobili, mali sme v hlave toto už dlhšiu dobu, urobili sme to a 5000 eur sme využili na vytvorenie komunitnej web stránky a susedského festivalu. To znamená, že vytvorili sme komunitnú web, toto je iba ukážka, čo sa deje, ako to nie je 500 bytov, ale toto asi poznáte od vás, že v podstate vo firme na omietky sedí architekt, ktorý sa už nevenuje architektúre a má takú schému a tam nejaké farby. Ľudia potom v firme to povedali, že architektonický návrh máte zadarmo. A toto im dá potom. Urobili sme takúto web stránku, volá sa www.500bytov.sk, môžete si pozrieť, v ktorej je história 500 bytov, vytvorili sme alianciu 500 bytov a je tam aj veľmi dôležitý história, a je tam aj veľmi dôležitý projekt, ktorý sa volá, že Farba 500 bytov. A to je ten projekt, ktorý my sa usilujeme nenápadne zaregulovať tú farebnosť tej štvrte. Vytvorili sme proste nejaký nástroj, my úplne na drzovku sme proste tú farebnosť vymysleli my, pretože tá komunita tam ešte neexistuje, ona sa musí vytvoriť a nebolo s kým sa o tom baviť. A ľudia, keď proste idú na svoj dom, tu je číslo domu a ulica, kliknú si tam, tak sa im vyroluje takýto manuál, kde je úplne presne popísané, akým spôsobom aj ako farbou si majú svoj dom navalovať, keď chcú držať tú filozofiu, že by sme mali nejakým spôsobom udržať tú farebnosť našej štvrte v nejakom jednotnom štýle. Toto všetko sme im predstavili, to je taký letáčik, ktorý sme rozdali tu sú nejaké, tá farba vyzerá teda naozaj bizarne, ale v podstate sme zorganizovali susedský festival štvrte 500 bytov, kde klasický systém ľudia donesli nejaké svoje koláče, kto chce, a bol to prvýkrát. A tam sme mali aj tie vzorky tých farieb, aby to videli v realite, ako to vyzerá. Moc sa im nepáčili. A vlastne, áno, poslanci donesli, poslanci sa tiež ukázali, poslanecká pomazánka, tak dali na to peniaze, tak sa tam museli ukázať. A bol to deň, kedy v podstate vznikal úplný nultý zárodok tej komunity v tých 500 bytov, veľmi zaujímavé stretnutie novousadlíkov v tej štvrti a tých starousadlíkov. To je veľmi, že ja sa kamarátim nejak s obidvoma skupinami, tak vyžľam obidve skupiny, aj keď tá ich interakcia je zatiaľ veľmi malá. A ako starousadlíci, mladí starousadlíci, to znamená, že deti rodičov, ktorí tam vyrastli a majú tam teraz byty. To je dosť špecifická komunita. Čo bolo dôležité, že tam samozrejme celý program sme venovali deťom. To sme sa poučili v Prahe na Street for Art, kde náš kamarát nám povedal, ktorý to organizuje, že keď chce robiť s komunitou, tak je jedine cez deti a mal pravdu, takže mali sme tam kúzelníka, mali sme tam detvanca, slovenský folklór a samozrejme nemohli chýbať karatisti zo základnej školy, ktorá sa na to To je z našej strany všetko. Ďakujem. Já bych rád poděkoval, ale zároveň se otvírá teď možnosti diskuze. Tady jsou lidé školení teď zvyklí na to klást otázky a hlavně odpovídat, teda teď jsme byli rádi. Takže je na vás, jestli vás něco napadlo, chcete se zeptat, máte možnost. Já bych se možná zeptala, tady začnu. Tady u té poslední akce 500 bytů, tak jak se dařilo tady ten sousedský festival realizovat, myslím v tom smyslu jako sezvání opravdu těch lidí, protože zrovna i když jsi zmiňoval festival Street for Art v Praze, tak vím taky od Jiřího i Davida, že vždycky jako, i když to dělají v tom místě, tak právě ta komunikace s těmi místními je často nejproblematičtější, že na festivaly jezdí třeba víc lidí nebo hodně lidí zvenčí, ale tu místní komunitu do toho navázat je vždycky problém. My sme sa usilovali absolútne nepropagovať ten susedský festival vonku. Nedali sme ani na Facebook alebo niekde na náš web, veľmi málo. Chceli sme naozaj hovoriť, že koľko tam ľudí dojde z tých 500 bytov. A urobili sme to tým najadresnejším možným spôsobom.
zistili sme, že Slovenská pošta má službu, že vám, keď naznačíte presné ulice, že vám za fakt veľmi malý poplatok dá do každej schránky v tých uliciach letáčik. Takže mali sme grant, vytlačili sme letáky, ktoré sme dali do obálky, pretože väčšinou to funguje tak, že keď ľudia vyhadzujú letáky, keď majú strašne veľa schránk, a keď niečo v obálke, tak si tomu venujú pozornosť. A proste celé to stálo 1000 letákov, myslím, že stálo roznos, stálo 17 €. Museli sme dať 2 várky, lebo tá prvá, čo sme nerobili cez poštu a cez nejakú súkromnú letákovú spoločnosť, tak nakoniec nám došli ako informácie, že nikto nedostal ten leták. Že ty si ho niekto objavil tam výhodne. To znamená, že vlastne sme to robili úplne najadresnejším spôsobom, ako sa dalo, že každý to dostal do schránky. A samozrejme aj, ja tam poznám veľa ľudí, takže ústne sa to o tom hovorilo a je tam lokálna televízia Ružinovská, ktorá to propagovala. Usilovali sme z toho neurobiť takú akože modernú akciu pre iných ľudí, ale iba udržať tých ľudí v Antištvrte. A nebolo tam veľa ľudí, bolo tam možno 100 ľudí, to nebol nejaký že akože obrovský boom, ale bolo to veľmi zaujímavé, bolo to fajn. Mě by zajímalo, jakým způsobem pokračují ty městské zásahy. Ať už to je teda v Bratislavě, Praze nebo v Brně. Jaký je jakoby další vývoj toho? Myslím, že v Brne mnohé viaceré mestské časti zadali nejaké overovacie štúdie na ten mestský zásah, čo sa im hodil. Brno bolo dosť mŕtve, musím povedať, ja mám ten dojem, tam mestské zásahy stali trošku takou súčasťou podľa mňa takého politikárčenia. Boli voľby vtedy a tak ďalej. A keď musím povedať, že Brno bolo jediné mesto, ktoré zaplatilo za tie mestské zásahy, že ono bolo hlavným partnerom akcie. Ono našlo na to peniaze. A v Bratislave teraz absolútny zázrak zavolal nám jeden poslanec, že chcú zrealizovať jeden mestský zásah do Vianoc, majú na to peniaze, tak my sme ich iba prepojili s autorom zásahu, pretože aj keď my sme robili katalóg, tak majiteľmi